Boli ste s pánom Bombicom dohodnutí dopredu? Že sa tu stretnete? Pozval vás niekto? Ste niekoho na... Pán Lučanský, je to vaša návšteva? Poveďte nám. Prejdeme, myslíš? Neprejdem. Dobre. Prečo ste prišli, poveďte nám? Pán Lučanský, je to vaša návšteva? Konkrétne, alebo staré o seba? Pustili vás na náramkom cez kontrolu? Prečo ste dnes prišli do Národnej rady? Ste tu za niekým konkrétne? Si tu ako návšteva? Máte nejaké rokovanie s niekým? Prišli ste len ako verejnosť? S kým sa ešte plánujete stretnúť, pán Kollár? To vás nepoznám. Prečo ste sa stretli s pánom poslancom Lučanským? Na koho kandidátky vás môžeme očakávať budúce voľby? Spojíte sa zase na zále so Smerom? Pán poslanec? Pán poslanec, čo idete riešiť s pánom Kollárom? Pán poslanec, čo idete riešiť? Je tam, môžete ma pustiť. Ďakujem.